aligátor žijúci v kanáloch, ľudské orgány na čiernom trhu, žena, ktorá sa zobudila počas vlastného pohrebu. Každý z nás už určite počul jeden z týchto príbehov. Príbehy desivé aj romantické, komické aj smutné, o duchoch, démonoch, mimozemšťanoch a údajne neexistujúcich tvoroch. Tieto príbehy sa volajú mestské legendy a vy sa so mnou môžete započúvať do tých najlepších legend z celého sveta. Budem rád, keď mi pomôžete odoberaním tohto profilu. Benjamínov dom. Na prelome 20. storočia si jedna zámožná rodina kúpila staré sídlo v juhozápadnom Anglicku. Postavené bolo vysoko na útesoch na odľahlom mieste a s výhľadom na more. V rodine bolo aj malé dieťa, chlapec Ben a niekoľko sluhov. Miestnym dedinčanom, ktorí majiteľov domu vídali len zriedka, sa doniesli správy o chladnosti a krutosti majiteľov voči služobníctvu, ktoré v okolí nemá inú možnosť zamestnať sa. Silne pobožná pani domu si zasadla na jednu zo slúžok. K mladej kuchárke sa správala obzvlášť ľútostne a tvrdila o nej, že je zlá a že kazí zvyšok personálu. Slúžka sa často po voľnom víkende vracala neskoro a ostatní služobníci ju radi ohovárali. Hovorili o nej, že je pobehlica, klamárka a dokonca čarodejnica. Rázne a svojhlavé dievča tieto fámy nepopieralo, skôr ich ešte priživovalo. Keď ju otec malého chlapca raz pristihol, ako na pozemku vykonávať divné rituály, zbili ju a prepustili. Chlapec ju mal aj napriek predsudkom rodičov vždy rád a tak mu pred odchodom darovala bábiku na uzmierenie. Jeho rodičia trvali na tom, že bábika pôjde do koša, no chlapcovi sa páčila, vlastne si ju obľúbil hneď a dokonca jej dal aj meno po sebe, Benjamín. Bábiku obliekol do šiat podobných tým, ktoré nosil aj on a nikdy ju nepustil z očí, alebo že by ona nikdy nepustila z očí neho. Chlapec sa o samote s Benjamínom po svojej izbe často rozprával. Dokonca predstieral, že na ňo bábika hovorí jeho hlasom. Chlapcovým rodičom síce pripadalo jeho správanie čudné, no keďže nemal žiadnych kamarátov, s ktorými by sa mohol rozprávať a hry s bábikou ho bavili, nechali ho tak. Občas ho sluhovia počuli, ako sa s bábikou vo svojej izbe háda a jedného rána začuli, ako vzliká za zamknutými dverami. Oznámili to jeho otcovi, ktorý potom našiel chlapca schovaného pod postelou. Tvrdil, že ho tam Benjamín nechce vidieť. Otec sa chcel po tomto zážitku bábiky zbaviť, no chlapec prosil, aby si ju mohol v dome nechať. Medzi služobníctvom sa rozšírila zvesť, že za bábiku nehovorí chlapec, ale že bábika hovorí sama za seba. V noci sa z chlapcovej izby často ozývali hlasné zvuky a keď niekto otvoril dvere, chlapec povedal, že to bol Benjamín. Jedna zo služobných hlásila, že ju bábika prenasleduje a že ju zahliadla v rôznych oknách na poschodí, ako by ju sledovala pri práci. Dokonca sa hovorilo, že tvár bábiky mení výraz v závislosti od toho, kto sa pozeral. Niekedy bol šťastný, niekedy smutný a inokedy naštvaný. Povesť napokon upútala pozornosť spisovateľa, ktorý býval v nedalekej dedine a rozhodol sa vypátrať pravdu. Majitelia domu ho odbili a stále popierali, že by o čomkoľvek vedeli. No on sa nevzdal. Podarilo sa mu porozprávať sa s niekoľkými zamestnancami, ktorí mu povedali, že bábika má charakteristický prenikavý smiech, ktorý zvykne byť počuť v horných poschodiach domu a často ju vídajú sedieť v rôznych miestnostiach, kde keď malý majiteľ nie je doma. Jeden sluha dokonca tvrdil, že ju videl bežať po chodbe. Ako chlapec rástol, nikdy neopustil dom, ale nikdy neopustil ani Benjamína. Keď po mnohých rokoch zomrel, v dome nikto neváhal a hračku vykázali do podkrobia, kde ju občas zahliadli vykúkať z okien. Bábika zostala v exíle v podkroví, kým sa do domu nenasťahovali noví majitelia. Mali malé dievčatko, ktoré jedného dňa pri potulkách po podkroví objavilo ošúchanú bábiku so smutným výrazom na tvári. Benjamín neváhal a opäť sa začal činiť. Vyzeralo to, ako by sa dievčina bábiky bála, hovorila dokonca, že ju napadla, no nedokázala sa od nej ani pohnúť. Raz starší brat dievčaťa Benjamínovi odstrihol hlavu nožnicami a nechal ho ležať na podlahe ako krutý súrodenecký žart. Hneď na druhý deň však našiel bábiku vo svojej izbe, s hlavou opäť na svojom mieste a s úsmevom na tvári. Upír z Highgate. V 70. rokoch minulého storočia priniesli londýnske noviny pikantný príbeh, ktorý vystrašil obyvateľov jednej zo severných častí mesta. V
príbehu ako hlavná postava vystupoval gentleman v cylindri. Tohoto považovali za upíra a odhalili ho niekoľkokrát po sebe. Každú noc zrejme utekal z cintorína, aby si našiel čerstvé obete, a v petách mal lovca upírov so skupinou oddaných následovníkov. Noviny písali, že návštevníci cintorína Highgate, kde odpočíva mnoho slávnych osobností vrátane Karla Marxa, v noci videli, ako ich sledujú strašidelné postavy. O niekoľko dní sa ukázalo, že hroby na cintoríne niekto narušil a našli sa pozostatky akéhosi rituálu. Najznepokojivejší bol však železný kôl, ktorý niekto na hrobe vrazil cez veko rakvy až do tela mŕtvého. Noviny priniesli rozhovor so samozvaným lovcom upírov, vyhlasujúcim, že ten, kto vrazil kôl do rakvy, sa pomýlil a monštrum je stále na slobode. Navyše tvrdil, že on a jeho stúpenci upíra vychádzajúceho z cintorína prenasledovali a že toto stvorenie je v skutočnosti oživená mŕtvola iného gentlemana z 18. storočia pôvodom z pevninskej Európy, ktorého po smrti prepravili v rakvi do Londýna a teraz ho posadli zlí duchovia. Lovec vraj upíra stopoval až do veľkého mauzolea na cintoríne, kde sa mu naskytla príležitosť prebodnúť mu v spánku srdce kolom. On to však nespravil, pretože znesvetiť telo takým spôsobom by bolo nezákonné. No za to získal senzačné fotografie zlej a skrivenej tváre tohoto tvora a cesnaku rozhádzaného po krypte. Areáli cintorína sa však onedlho na to, nedaleko mauzolea, našlo ženské telo, čo v médiách vyvolalo rozruch. Noc čo noc sa na cintoríne schádzali stovky ľudí v snahe upíra nájsť. Polícia musela niekoľko nocí dohliadať na pokoj medzi miestnymi obyvateľmi. Lovec napokon upíra zahnal do kúta v nedalekom páskom sídle, kde našiel útočisko v rakve. Zlého ducha rituálom vyhnali, do srdca netvora vrazili kôl a jeho mŕtvolu spálili, či navždy zažehnali hrozbu. Polnočný taxík. Počas jednej pokojnej nedele prechádzal taxikár na nočnej zmene okolo nemocnice. Zastavilo ho mladé dievča, ktoré urýchlene nasadlo do auta, aby sa ukrylo pred nečakaným lejakom. Na hlave mala kapucňu a tvár jej čiastočne zakrývali vlasy. Taxikára požiadala, aby ju zaviezol k nedalekému jazeru, čo mu pripadalo trochu zvláštne, no usúdil, že zrejme býva nedaleko. Na žiadnu z jeho otázok počas jazdy neodpovedala a tak šiel vodič mlčky, kam mal. Počuť bolo iba dážď bubnujúci na strechu auta. Keď dorazili na miesto, pasažierka požiadala taxikára, aby na ňu počkal a zmizla v tme. Čakal riadne dlho, pretože dievča nechcel nechať samé. Keď sa konečne vrátila, požiadala ho, aby ju odviezol na novú adresu v meste. Po príchode na miesto dievča vystúpilo z auta bez zaplatenia za odvoz a zmizlo v dome. Naštvaný vodič vystúpil z taxíka a zaklopal na dvere. Otvoril mu akýsi postarší muž, no po dievčati nebolo ani stopy. Keď sa vodič opýtal na záhadnú pasažierku, starý muž mu povedal, že v jeho dome nie sú žiadne deti ani mladí ľudia. Potom mu však prezradil čosi desivé. Mal vraj dcéru, ktorá sa však aj so svojím priateľom pred mnohými rokmi utopila v jazere pri autonehode. Povedal, že niekedy vraj nasadne jej do taxíka a nechá sa odviezť k jazeru, kde sa priateľa snaží nájsť. Potom sa vráti do domu rodičov. Starý muž sa ešte znepokojene opýtal. Do tváre ste jej asi veľmi dobre nevideli, čo? Vodič odpovedal, že nie, na čo starec sa pousmial a povedal, to je dobré. Potom vodičovi zaplatil a zatvoril za sebou dvere. Po návrate k autu si taxikár všimol, že na mieste, kde dievča sedelo, zostala kaluž čiernej vody. Bývate v rodinnom dome? Máte tam povalu? Poďte sa pozrieť, či sa tam náhodou neskrýva bábika, ktorá by sa nápadne podobala na predchádzajúceho majiteľa. Taxikár, ktorý vezie ducha mladého dievčaťa, to znie až príliš fantasticky. No ja osobne mám skúsenosť s duchom pred bránou môjho domu, keď som sa vracal autom domov. A čo príbeh o upírovi a lovcovi? Myslím, že sme zistili, odkiaľ sa vzal námed na Van Helsinga. Dajte mi vedieť do komentárov, ktorý príbeh sa vám páčil najviac a ktorý by podľa vás mohol byť skutočný.